Mirva, ja vás vítam u ďalšieho videa. Toto je Kubo, je to malý, toto je Filip, toto je Martin, toto je Kubo, a tam je čurák Šimon. A toto je čurák Šimon, to zabijem, to zabijem! Dajte na mňa na chvíľku, dajte na mňa na chvíľku. Hej, viete to? Že on má na tričku SpongeBoba, to je húbka. To je SpongeBob, SquarePants. SpongeBob, SquarePants, SpongeBob. Ideme na to, poď kamerovať tú žabku. No kamerujem. Aby skapal do rána. Pozerajte tu nefilm. Miro, na to čaku, ako hodíš za to? Ej, ale to bola žabka na 500 metrov. Koľko je hodín? Miro, ešte raz na to čaku. Je dvojjednu zle. Je 8, či oných. 7, 31. Čau. Bole to je taký kameň. Chyťu! Prečo hádžeš do mňa? Vieš čo, Mačo? Počkajte na mňa na kúku. Mačo, ono sa to tak chytilo. Mačo, tvoja topánka zachytila, tak nelev. Je, hubu. To je hamova. Mačo, Jej. nepláč. To sú nové. Dávaj, rýchlo. Chlapci, to mali cez veľkú vodu tam. Jemu sa stratila. Veď ide pleňu, aha. Veď tam stojí. Jaža! Pozdrav do videa!